Predstavte si 50 takýchto igelitiek. Za rok ich všetky zjete. A to doslova. Vedci vypočítali, že súčasný človek ročne skonzumuje približne 250 gramov plastu. To je hmotnosť 50 bežných igelitiek. Navyše, počas dvojhodinovej prechádzky vdýchnete až 106 000 častíc mikroplastov. A pri mori je to 10-krát viac. Kam to všetko mizne? Do vášho mozgu. Tam je najvyššia koncentrácia. Do srdca, do plúc, pečene, obličiek, krvi. Do placenty tehotných žien. Do materského mlieka. Nanoplast má elektrostatický náboj. Práve tomu umožňuje prekonať akékoľvek ochranné bariéry organizmu. Preniknúť priamo do buniek. Hromadiť sa a nemiznúť. Nanoplast premení každú bunku na bojsko. Proti tomu sa nevieme brániť. Ale dá sa zistiť pravda a pochopiť, čo treba robiť. Pozrite si film Nanoplasty hrozba pro život. Výsledok rozsiahleho výskumu stoviek vedeckých prác. Odkaz nájdete v popise. Film by mal vidieť každý.